Prvé tvrdenie. Ešte nikdy som nevidel operu naživo, alebo minulý rok som bol poprvýkrát na balete. Ak si na tej opere nikdy nebol, chcel by si sa ísť pozrieť? Ale áno. A balet sa ti páčil? Balet bol zaujímavý, ale osobne si myslím, že by sa mi asi tá opera možno páčila viac, pretože ten balet, aj keď zase nechcem, aby to vyznelo nejako urážlivo, áno, alebo že si nevážim výkony tých tanečníkov, tak bolo to samozrejme veľmi zaujímavé a muselo to zabrať asi hromadu práce, nacvičiť také tú choreografiu, ale bolo to na môj vkus až také trošku moc dlhé, aj tým, že vlastne ani sa tam nerozprávalo, len tam proste išla hudba, len tam tancovali. Myslím, že to predstavenie malo ako vyše 3 hodín a po tých 3 hodinách už som bol z toho taký dosť unavený. No. Čo očakávaš od tej opery? Od opery očakávam hlavne také asi výkony tých spevákov, lebo tak ja mám rád hudbu a mám rád aj spev. Vlastne, čo som aj videl nejaké záznamy, tak viem, že v tých vlastne operách tí speváci vždycky sa mi ľúbili tie ich hlasy. A pozeráš si nejaké videá? Áno, videl som pár úryvkov. A teda chcel by si na to veľmi ísť? No tak nie je úplne, že veľmi, ale ak budem mať niekedy príležitosť alebo čas ísť na takú operu, tak by som išiel rád. Dobre, tak keď uhadnem, tak ti zaplatím lístok na operu. Tak ja ti budem dôverovať, že na balete si teda bol a na opere nikdy. Mám pravdu? Máš pravdu, áno, je to tak. No tak, gratulujem. Očakávaj lístok. A ten lístok ti naozaj dám. Na jednej akcii pre deti som hral vodníka a bálo sa ma málo detí, bol som prekvapený, alebo na jednej akcii pre deti som hral vodníka a bálo sa ma veľa detí, bol som prekvapený. Čo je pravda a čo výmysel? Takže v oboch prípadoch si bol prekvapený z toho, že buď sa ťa bálo veľa detí alebo málo detí. Presne tak, za každým som bol prekvapený. V oboch prípadoch si bol prezlečený za vodníka. Hej, na jednej detskej akcii. A vieš mi aj povedať, kedy to asi bolo? Bolo to cez prázdniny v roku 2025. Dobre. A aký si mal ty vlastne názor na ten kostým, čo ti dali? Teda akože ty si bol spokojný s tým kostýmom, alebo ako na teba pôsobil ten tvoj kostým? Ja som s ním bol zmierený, že mňa keby prezliekli do čohokoľvek, tak ja do toho pôjdem, pretože viem, že to je pre deti a že je to pre nich taký čarovný okamih, kedy sa stretnú s rôznymi rozprávkovými bytostiami. A ty si mal aj vlastne nejakú úlohu na tej akcii, že niečo si tam vlastne robil, alebo si sa tam len tak nejako motal medzi tými deťmi? Áno, tak my sme mali také stanovište a mojou úlohou bolo pýtať sa tých detí nejakú otázku súvisiacu s vodou. Že či je zdravšie piť vodičku čistú alebo džúsik, a oni mi odpovedali svoje názory. Tak dobre, ja to nebudem nejako preťahovať a skúsim ísť opäť na svoju intuíciu. A ja by som povedal, že pravda bude to, že sa ťa bálo skôr málo detí. Lož má krátke nohy. Máš pravdu, naozaj sa ma bálo málo detí a bol som z toho prekvapený. Ďakujeme vám za sledovanie tohto dielu. Ak sa vám páčil, nezabudnite nám dať odber a vidíme sa v ďalšom videu.